Zvolenský zámok vznikol v poslednej tretine 14. storočia. Bol vybudovaný ako polovnícke sídlo na mieste pôvodnej kúrie. A my sme si presne v tento rok, v roku 2019, pripomenuli 50 rokov od otvorenia expozícii Slovenskej národnej galérie na Zvolenskom zámku pre verejnosť. My sme pre túto príležitosť pripravili na mieru ušitú výstavu, ktorú sme nazvali Vidieť, vidieť a vidieť. Ten názov v sebe skrýva presne posolstvo, ktoré táto výstava v sebe má tiež ukryté. Výstava bola nainštalovaná pod kurátorskou starostlivosťou Evy Kotlárikovej a spolupracovala s dvoma umelcami, s Dávidom Böhmom a Jiřím Frantom. Obidvaja umelci skúmali zbierkový fond slovenských galérií cez web umenia a vyberali si vizuálne zaujímavé, významovo zaujímavé diela, ktoré premalovávali a vytvorili v podstate veľkú vizuálnu koláž, ktorá predstavuje bohatstvo slovenských galérií a možno aj konkrétne Slovenskej národnej galérie. Zároveň je to ako keby aj taká snaha o rozbitie nejakého strachu návštevníka, že či správne vie interpretovať dielo, že či vie správne poznať nejaké dielo alebo ho priradiť správne k autorovi. Výstava je, alebo aj tá malba je veľmi tvorivá, veľmi vizuálna, veľmi hravá. Zároveň tam môžu návštevníci vidieť niekoľko aj takých treťostupňových podtextov, ktoré môžu objaviť, nemusia, a ak neobjavia, tak to nie je chyba, ale môžu aspoň sa naplniť tým pocitom, že pracovať s vizuálom, pracovať s obrazom môže byť zábavné, môže byť tvorivé a nemusíme sa toho báť. Ja teda nie som žiadny znalec umenia, ale na tejto výstave ma najviac zaujalo toto poschodie a práve vlastne pozadie, ktoré je za nami. A obzvlášť ma zaujali busty bývalých komunistických pohlavárov, ktoré sú presne za mnou. Na výstave sa mi páči, že je moderná, štýlová, náučná a aj pekná. Takže môj prvý dojem tohto inštalovaného alebo z tejto výstavy je trošku taký chaotický, ale na druhú stranu je to vlastne nejaký prierez vlastne tým nejakou históriou toho umenia. Najviac asi sa mi páčil ten retrokútik, ďalej možno tu na po mojej ľavej ruke, čo sú tie busty tých pohlavárov a potom ešte jedna vec ma tam zaujala a to boli vlastne tie vytrčajúce tváre spoza toho papiera. Takže vážení priatelia, ak sa radi hráte, zaujímate sa o umenie, baví vás odhalovať rôzne skryté významy. Nech sa páči, navštívte expozíciu Slovenskej národnej galérie na Zvolenskom zámku pod názvom Vidieť, vidieť a vidieť, ktorá bola pre vás otvorená 13. septembra 2019 a bude trvať 3 roky.